Pištu Hufnagera za manžela. Moja mama mi dobre hovorila, aby som si zobrala Pištu Hufnagera za manžela. Pane Bože! Tak mi treba. Prečo som si nevzala Pištu Hufnagera? Líza, nie je to auto. Zahubíš. Nechaj za ním. Nechceš si sa ponáhľať. Stojte! Neutekajte! Nebojte sa. Už sa nám nič nemôže stať. Prečo som dala košom Pištovi Hufnagerovi? Pokoj, mama. Len pokoj. To potom sa za nevedne. Keby som si bola radšej vzala za manžela Pištu Hufnagera. Na to, čo sme mi vo vesmíre strávili len jediný deň, na Zemi uplynulo takmer 50 rokov. Tak tu sme teda zmeškali aj televízny seriál. Len o 50 rokov a 18 minút. Rozumieš tomu, Pavla? Nie, nerozumiem. Ale nerozumiem ani tomu, prečo som si nevzala Pištu Hufnagera. Pred 70 rokmi. Pavla! Si pomyslím, že ma svojho času popýtal o ruku aj Pišta Hufnagera a ja som si zobrala tohto nadšeného protiteľa zviera. Chudák Tvoky, ten úplne zabudol hovoriť, ale za to ty nie! Haló, čakám, podľa paragrafu 30/E, odstavec 3 písmeno Q, sa vniknúcie do areálu múzea, povolávam na miesto činu, toľko skúšujem bezpečnosti. Čo by? Dosť ste zastaví, pôjdete so mnou na stradnicu. Pavla, poďa radšej utekme. A poklad, radšej budem robiť cestapy, poďme. Poďte, polícia! Voláme to, treba. Keby som si začala zobrala Pištu Hufnagera, ale už je neskoro. Prečo? Ako vidím, sami za tebou behajú mučníci. Plavý drak. Tak to môžeš. Paula, veď jedia iba jablká. Zdá sa mi, že pestujete chrobákov a hmyz mimoriadnej veľkosti a kvality. V susednej záhrade už požrali všetko lístie na stromoch. Celkom iste sme prešli vydávky atómového klíčidla. Gejza, toto môže mať veľmi vážne následky. To je príliš presne povedané, milá pani, nie môže, ale má. Pozrite tam. Čo to sa môže pevniaci? Môžete trikrát hádať. Jak tu narátal to? Vyhrám. Prosím, že by prichádzali so svými úmyslami, čo máme robiť? Bežte vy radšej za mnou, kým nás nezabijú. Úboha, som si vzala teba, pričom Pišta Hufnager by bol takisto stále v petách. Tam opúšte kopiaku som posledný. Urobte miesto otcovi.
Péry. No, chlapci, že som prišiel nechod. Ešte dostanem z tých hríbov otravu. Mám taký dojem, že to atómové kúrenie nie je zatiaľ celkom bezpečné. Všetko sme stratili a svojim prípustím už viac rátať nemôžeme. A pritom bol jedným z najlepších. Pišta Hufnagel tiež nebol na zahodenie, ale uznávam. Ja by som sa bola pri ňom nudila.